minulý rok sme sa takto zaujímali a rozprávali so šéfkou vtedy neziskovej organizácie Stefany a rozprávali sme sa tak vo všeobecne. Medzi časom teda ste nejak sa pretransformovali do iného právneho subjektu a máte aj teda nejaké nové aktivity. Tak úplne na prvotne začneme tým, čomu sa teda venujete, alebo respektíve venovali ste sa aj predtým. Čo je vašou náplňou tejto organizácie? Nezisková organizácia Stefany už niekoľko rokov pôsobí v Žarnovici. Momentálne sídlime na Bystrickej ulici v blízkosti reštaurácií. A nezisková organizácia vlani založila sociálny podnik, v ktorom momentálne pracuje 7 zamestnancov. Títo zamestnanci sú zdravotne znevýhodnení ľudia, ktorí majú ťažkosti si zohnať v súčasnosti zamestnanie a preto veľmi uvítali túto pomoc, že sa môžu zamestnať, finančne si pomôcť a byť v sociálnom kontakte s ostatnými ľuďmi. Mm-hmm. Okrem tejto práce zamestnanci tohto sociálneho podniku vyrábajú rôzne darčekové predmety, napríklad košíky, quillingové výrobky a predávajú ich na rôznych podujatiach mesta. Ja som tu nastúpil vlastne 10.1.2019. Najprv som začal ako upratovať hračky, učierať hračky a také. A na začiatku to bolo tak, že som mal taký nižší plat, som dostal výplatu len 123 eur, ale potom keď prišli tieto materiály, tak som očakával, že viac toho bude, ale som už s tým spokojný, čo mám. Aj tak, že keď si zarobím, tak trošku sem tam si miniem, ale aj keď miniem, tak si to aj odrobím. Ušetrím a späť zarobím. No, nadmerne spokojná a nielen ohľadom pracovných povinností, ktoré nemám problém si plniť, je to aj kvôli príjemnému kolektívu, čo sa týka kolegov a kolegyň, s ktorými aj sem tam si podebatíme, aby bolo veselšie. Tak veselšie, áno, aj popri práci. A zasmejeme sa občas. Pravda, že? Sociálny podnik je vlastne podnik, ktorý pomáha zdravotne znevýhodneným ľuďom, ktorí majú zdravotné postihnutie. A majú problém sa začleniť do pracovného procesu. Preto je vlastne vytvorený tento sociálny podnik, kde ľudia znevýhodnení môžu pracovať, kde jedna nemenovaná firma nám poskytla pracovnú príležitosť, že môžeme skladať papierové mriežky. Škatulky pre nejaké ich výrobky, ano. Pravdepodobne. A ešte tým by sme aj chceli poprosiť organizácie alebo iné proste fabriky alebo firmy, že ak by mali záujem o prácu, že by sme im mohli poskytnúť nejaké služby alebo prípadne by nás mohli využiť ako náhradnom konaní. Že dokážete asi za lacnejšie ako nejaké iné organizácie urobiť takúto službu alebo takéto výrobky alebo polotovary, to nazvíme pre týchto výrobcov. Koľko máte takýchto klientov? Koľko u vás pracujú? Momentálne pracuje v sociálnom podniku 7 klientov. Väčšinou sú to autisti, ktorí sa však výborne zaradili do sociálneho života. Majiteľka sociálneho podniku ešte plánuje v budúcom roku prijať ďalších pracovníkov, aby tak dala príležitosť aj ostatným ľuďom, ktorí majú problém sa zamestnať v bežnom živote. Čiže je ich viac, ktorí sa chcú teda pracovať, len sa im nedostáva miesta? Myslím si, že mesto Žarnovica má veľa ľudí, ktorí sú zdravotne znevýhodnení a majú problém sa začleniť do vlastne pracovného procesu, tak asi veľmi uvítajú, keď sa otvoria zase nové nejaké pracovné pozície. A ja som práve opačne myslel, že asi takýchto ľudí až tak veľa nie je. Hej. A myslel som si, že tých 7, čo ste povedali, že to je tak všetko na Žarnovicu, akože takýchto postihnutých ľudí, ale teda hovoríte, že ich je asi oveľa asi, viac. Asi viac, akože nejedná sa vždycky len o autistov alebo nejaké postihnutie, ktoré je viditeľné. Veľa ľudí má zdravotné ťažkosti, ktoré na prvý pohľad nie je
vidieť a ale pritom nemôžu pracovať plnohodnotne. V normálnom pracovnom. Je tam nejaká hranica, a teraz myslím toho možno telesného alebo duševného handicapu, kedy už teda takého človeka nezamestnáte? Máte nejaké kritériá? Tam ide hlavne o posudok lekára, ktorý určí, každý klient má vlastne svoju stupnicu, čo môže vykonávať a koľko. Dva zamestnanci pracujú na plný pracovný pomer a piatí pracujú na štyria na skrátený pracovný pomer 20 hodín týždenne a jeden zamestnanec je vlastne ťažšie postihnutý, tak ten pracuje iba 7 hodín týždenne. Takže vždycky je to ohraničené zdravotným stavom a lekárskym posudkom. Jasné. A viete, ste jediní tu v okolí, v najbližšom? Jasné, že sú takéto rôzne sociálne podniky, ktoré, ale teda ma zaujíma hlavne okres Žarnovica, že či je niekde na blízku ešte, možno na Novej Bani, Hrabiny a tak ďalej, tam asi majú nejaký... Už úplne prehrad až do takej špiku kosti nemám, ale keď sa tak akože zaujímam, tak viem, že čo boli na okolí chránené dielne vlastne typu sociálneho podniku, tak napríklad v Tekovskej Breznici bol, ale počas korony vlastne zanikli. Ďalší bol v Novej Bani ešte za socializmu vytvorený podnik Kveta, ktorý tiež už dlhší čas nefunguje. V Žarnovici podľa môjho poznatku je iba jedna chránená dielňa a to je butik na námestí pri drogérii vlastne. Áno, áno. Takže to je jediná chránená dielňa v Žarnovici oficiálne. Takže v tomto regióne je to málo. Veľmi slabé. Tak asi teda budete mať záujem asi o túto takúto prácu. No, asi sa ani nemusím pýtať, že či sú vďační títo klienti a možno ešte o to srdečnejšie zvyknú byť takíto ľudia vďačnejší a otvorenejší, že vám to určite dávajú na javo, že sa o nich... Je to tak, ako prvý môj zážitok bol taký, že som si najprv nevedela zvyknúť, ale títo ľudia sú veľmi vďační a dobrosrdeční. Oni by nedokázali vôbec človeku ublížiť a dajú posledné vlastne, čo majú. Mm. Takže sú to takí anieli a hoci sú postihnutí, tak majú dobré srdce. Áno, a vedia to aj teda tým pádom vrátiť. Patrične dať na javo. Že keď sa o nich teda niekto úplne zaujíma, aj im pomáha. Mm. A predtým prvotne, kým ste nemali tento sociálny podnik, čo bolo úlohou tejto organizácie? Viem, že ste spracovali hlavne s deťmi. Úlohou tejto organizácie, ako vidíte, je tu vybudovaný detský kútik, kde je veľké množstvo hračiek, autíčok, trampolína, kde mamičky môžu každý deň chodiť. Ráno od 8 až do 16 hodiny v týždni majú možnosť sem prísť mamičky s deťmi, dať si nejaké občerstvenie, zahrať sa a porozprávať sa medzi sebou. V tomto priestore zamestnanci napríklad mávajú oslavy svojich sviatkov, narodenín aj menín, ale chceme ponúknuť aj tento priestor širšej verejnosti. Môžu sa tu organizovať rôzne workshopy, krúžky, oslavy pre deti, detské. Máme aj svojho maskota, túto žabku, ktorá sa môže použiť vlastne pri tých detských organizáciách. Ano. Za symbolickú cenu vieme tieto krásne priestory vlastne prenajať. Je tu veľká herňa, bar a vedľa je ešte miestnosť, kde sa môže podávať občerstvenie alebo môžu sa konať nejaké akcie. Čiže taký mamičkovský klub to nazvime, alebo rodičovský, ja teda neviem, či chodia len mamičky alebo aj oteckovia. No, ako som tu ja, tak bol iba jeden otecko. Jedna vzorka, no ale tak dobre, tak volajme to teda rodičovský nejaký klub s deťmi, kde si môžu. Vy a pravdepodobne aj ste organizovali, aj organizujete práve pre týchto rodičov, takýchto detí, pravdepodobne tých menších detí, že sem už teda väčšie nechodia, aj nejaké, nazvem to, workshopy alebo prednášky. Momentálne v tomto detskom kútiku každý pondelok a utorok býva hudobná výchova pre maličké deti aj väčšie. Cvičí sa tu yoga a býva tu ešte... Bývajú ešte rôzne akcie pre deti. My ako organizácia sme v lete napríklad v Chillout zóne robili workshop pre maličké deti zamerané na tvorbu výtvarnú a tvorivú.
Mm-hmm. Takže organizujete. Dobre, vy ako Stefany už aj v minulosti ste robili také väčšie projekty, nazvem to teda investičné alebo budovateľské projekty. Jedno z nich je medzi školami, teda základná škola, prvý a druhý stupeň. Tam máte vybudovanú chillout zónu. Ja viem, že niečo nové sa chystá, respektíve vy chystáte v najbližšom období. Čo to bude a kde to bude? Áno, takže chillout zóna sa uskutočnila, je tam vysadená aj bylinková záhrada. V tejto chillout zóne sa konajú rôzne programy kultúrne a v rámci tejto chillout zóny je na pláne workout zóna, kde ľudia budú môcť si zašportovať vlastne vonku. Nemusia chodiť do fitnesska, alebo ak by náhodou bola nebodaj ďalšia vlna, že musia sedieť doma, takže môžu si zašportovať vonku. Budú tam vlastne stroje, na ktorých si môžu zacvičiť. Jediný taký problém je, že ešte to nie je finančne pokryté a chýbajú tam ešte financie. Preto sme chceli poprosiť vlastne organizácie, firmy alebo aj dobrovoľníkov, ktorí by vedeli hociakou finančnou čiastkou nám pomôcť k dobudovaniu tejto zóny, ktorá bude slúžiť vlastne všetkým občanom. Všetkým. No, sú to cudzie slovíčka, chill out a workout zóna, tak v podstate si to predstavujem tak, že tam vedľa toho nainštalujete nejaké vonkajšie športové náradie. Áno, takže áno. A bude to môcť využívať ktokoľvek v úvodzovkách okolo idúci zadarmo, hej? Bude to zabezpečené, takže sa to nedá vybrať alebo nejako odsúziť. A dúfajme, že obyvatelia budú taký ohľaduplní, že to nepoškodia, áno, keď sa to vlastne na to toľko financií a úsilia vynaloží. Že to bolo by dobre, keby teda ozaj sa čo najviac vyzbieralo tých peniažkov. Pravdepodobne, kto by mal záujem, tak máte aj nejakú internetovú stránku a tam nájde všetko o tomto, prípadne aj číslo účtu. Viem, že vy teda tým pádom, aj keďže je to mestský pozemok, tak spolupracujete, a nie len v tomto samozrejme, aj s mestom Žarnovica. Samozrejme, robili sme plán na budúci rok, tak sme chceli občanom tiež urobiť nejaký program, tak sme si to zamerali vlastne od tých najmenších ľudí aj po tých najstarších. Tak pre najmenších zase budeme organizovať nejaké workshopy, väčšinou asi budú vonku v chillout zóne. Pre žiakov základného stupňa plánujeme urobiť stolnotenisový turnaj, lebo jeden náš zamestnanec vlastne hráva stolný tenis a je reprezentant, tak on by si to vzal na zodpovednosť. Pod patronát. Potom chceme ešte urobiť nejaké vedomostné kvízy. Ešte sme nerozmýšľali, na aké vekové skupiny, lebo v tomto meste, ako som sa rozprávala, nie je niekedy spôsob nejakého takého využitia, kde by sa ľudia stretli a porozprávali. Takže plánujeme urobiť vedomostné kvízy. Vlastne. Možno, že v cukrách, alebo aj v tomto priestore, to ešte neviem. Ja som akože veľký vášnivý turista, tak som sa rozhodla, že svoje schopnosti chcem posunúť ďalej a urobíme takú veľkú turistickú akciu pre Žarnovičanov. Pôjdeme do Štiavnických vrchov, na Kerling, na Jeleniu skalu a proste urobíme si taký výlet s poznávaním okolia, lebo mám také ohlasy od mojich známych, že chceli by, vlastne hoci tu funguje akože turistický klub, ja im ako fandím, len treba viacej tých akcií a keď býva aj turistická akcia klubu, tak viem, že býva veľa ľudí a nie všetci sa vlastne aj dostanú na tú akciu. Takže toto tu ako chýba, tak aspoň takto jednorázovou akciou by sme to chceli pokryť a možno, že by som si našla možno nejakú partiu ľudí. Áno, že by sa to stalo tradíciou v podstate. Takto by sme to spravili ako tradíciu. A ja ako človek, ktorý som sa dlhé roky venovala pedagogické a výtvarné činnosti, tak veľmi rada by som vyzdvihla túto umeleckú prácu klientov, že oni hoci sú handicapovaní, ale majú to svoje umelecké cítenie, tak rozmýšľam vlastne, ktorému klientovi by som akú vlastne výtvarnú techniku vymyslela, niečo by sme tvorili a chcela by som, aby zažili taký krásny pocit, že budú mať svoju vlastne výstavu, vernisáž, možno, že v kaštieli, aby vlastne mali ten pocit, že sú plnohodnotní ľudia spoločnosti a aby zažili niečo také pekné a aby ľudia videli a ocenili, že hoci ľudia majú veľké postihnutie, vedia robiť a stáli na inej štartovacej čiare, ako sú normálni zdraví ľudia. Takže toto by som chcela vlastne v tomto ich tak
posunúť a podporiť. Jasné. No plány teda máte ešte, veľké. Ešte som jeden, ja, aha, ešte no, som jeden povedzte, zabudla. Jasné, no ja som myslel, veď už teraz sa mi to zdá, že máte dosť, veľa toho, áno. Ale tak jasné, kľudne. A ešte taká posledná akcia, že vlastne Žarnovica je mesto, ktoré má dlhoročnú tradíciu, bol tu drevársky priemysel a plocha dráha je tu vlastne, ktorá nás viditeľňuje. Tak som trošku sa nad tým zamyslela, že by bolo pekné urobiť tiež nejakú výstavu, ktorá by bola spojená vlastne aj s prezentáciou, že to naše mesto o jeho histórii, napríklad o histórii kaštieľa, o plochej dráhe, aby tí ľudia aj starší prišli, proste pospomínali si a aby sa vlastne tá história trošku oprášila, aby žiaci škôl si mohli prísť pozrieť vlastne takéto expozície. Boli by sme radi, keby nám vlastne Žarnovica ako mesto poskytla na to priestor v kaštieli. Jasne, no takže plánov máte až, len sa bojím, či vám to minimálne korona dovolí budúci rok toto všetko zorganizovať. A keď nie, tak aspoň niečo, hlavne, že teda fungujete, že ste tu k dispozícii tým, ktorým vás potrebujú a teda, že aspoň teda málom, keď takto prispievate im k ich naplneniu možno ich snov, túžieb alebo len prach obyčajného pracovného života. Takže nech sa vám darí aj do budúcna a nech sa vám splní čo najviac týchto plánov, ktoré teda máte pripravené do budúcna. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj vám. Majte sa.